vtedy bolo veľmi veselo. 3 dni bola zabava. V sobotu sa začínali, v nedeľu brali sme divadlo, po divadle bola zabava. V pondelok sa už išlo, chlapci išli s Rožňom. V útorok ešte kde nedokončili, bola zabava až do polnoci. V útorok o polnoci sme pochovávali basu. A potom prišiel čas, keď sa na 40 dní vôňa jedal rozplynula a muzika utíchla. Naši prastarí starí rodičia tak plynulo prešli z fašiangového obdobia do toho pôstneho. V porovnaní s Dneškom ho striktne dodržiavali, pretože bol pre nich veľmi dôležitý. A naozaj ten svet sa troška stíšil a pripravovali sa na to veľkonočné obdobie. V minulosti naozaj dbali na to, aby sa nejedlo cez celé to pôstne obdobie mäso žiadne. A v niektorých takých prísnejších cirkvách, ako napríklad grekokatolíci pravoslávni, tak tam sa obmedzovalo čokoľvek toho živočíšneho pôvodu, čiže žiadne ani mlieko, mliečne výrobky, vajíčka. Predkovia sa vtedy upli na rastlinnú stravu. Dalo by sa povedať, že sa tak na určitú dobu stali vegetariánmi. Z pôstnych jedel, keďže bolo vlastne obmedzená tá konzumácia živočíšnych potravín alebo toho živočíšneho pôvodu, tak naozaj tá rastlinná strava bola ten základ, hlavne rôzne kaše a polievky, či už to boli rôzne obilninové, krupové kaše, alebo jedla sa vo veľkom kyslá kapusta a zemiaky. Na omasťovanie, keďže v inú časť roka používali ľudia napríklad bravčovú masť, maslo, slaninu a v pôste to bolo zakázané, tak práve v tomto období, aj keď olej sa nepoužíval, tak si ľudia práve z vypestovaného ľanu a zo semienka, ktoré si odložili, tak chodili dávať lisovať práve do lisovní tento ľanový olej. Používal sa práve len v tomto pôstnom období, pretože nedalo sa to kúpiť tak ako dnes a bolo to náročné aj na tú surovinu. Tým, že sa v rodinách zmenilo stravovanie, zásoby jedla vydržali dlhšie a malo to i zdravotný význam. Všetko vlastne to malo za účel pripraviť sa na to zmrtvý stane Ježiša Krista na tú Veľkú noc. Nie len, že sa nejedlo meso, ale v tom čase sa prihliadalo i na príchod mláďat na svet. Ľudia naozaj chceli obmedziť to, aby sa nezabíjali zvieratá práve v takomto čase, tak to malo aj tento praktický dôvod. Tak ako sa pôstu prispôsobil jedálny lístok, tak sa daným okolnostiam zmenil i odev. Pestrofarebnosť šla do úzadia. V ľudovom odeve sa to určite odrazilo, pretože na tie pôstne obdobia mali vyčlenenú práve čiernu a fialovú farbu, ktoré sa rátali ako smutočné. Čiže naozaj sa tomu prispôsobil celý odev, ale aj samotná zdobnosť. Čiže keď boli nejaké košele cez rok krásne vyšívané, tak v tom pôstnom období to bolo tak trošička limitované. Je ten pôst pre všetky cirkvy rovnaký, alebo je tam rozdiel? Je tam rozdiel, dalo by sa tak zovšeobecne, že tá západná cirkev a hlavne reprezentovaná rímskokatolíckou cirkvou, tam sa začína pôst tou popolcovou stredou, kdežto východné cirkvy popolcovú stredu nemajú a nepoznajú a tam sa pôst začína vlastne už ten pondelok pred popolcovou stredou.